Milorad Pavič, strašné príbehy o láske, vybrané spoviedky o duši a tele. Počas jednej zo sezón strávených v Igale prišla za mnou Iva so správou, už viac nie je ochotná nosiť ležadlové stoličky a že stratila prácu na pláži. Keďže ani ja som už dlhší čas nepracoval so štrkom, položil som jej otázku, ako ďalej môžeme spolužiť. Iva mala vtedy so sebou niekoľko rybacích konzerv a trochu fík. To bolo všetko. Ale povedala, že pre nás našla miesta strážcov v nejakom sade. Autostopom sme sa tam presunuli, ubytovali sa v nejakej malej kolibe z vetví a kamena, určenej pre strážcu. A tu sme prežili niekoľko dní, jedli konzervy a rabkáčom plašili vtáky, poletujúce nad sadom. Keď sa nám minulo jedlo, stále som očakával, že Iva vstane a oberie jablká. Ona to však neurobila a tak sme celý deň sedeli o hlade. A potom sa ma ráno spýtala. Mohol by si zájsť do sadu a obrať nejaké jablká, aby sme si zajedli? Žalúdok sa mi sťahuje a naviera ako huba. Trochu ma to prekvapilo, ale povedal som jej, že nemôžem. Jedným slovom, som celkom slepý a nemôžem ísť po jablká. Teraz už viem, povedala na to Iva. Čo vieš? Spýtal som sa. Viem, prečo si nás vybral, aby sme mu strážili sad. Prečo? Preto, lebo ty si slepý a ja taká, aká som, nemôžeme kradnúť, ale môžeme strážiť jablká. Vari, nemôžeš ísť, aby si ich obrala? Spýtal som sa začudované. Azda si myslíš, povedala mi vtedy, že len preto, lebo sa mi to páči a som zdravá, som každým rokom roznášala vigale ležadlá medzi chromých na pláži a ja som sa liečila. No zbytočne. Teraz je všetkému koniec, ani ja viac nemôžem chodiť, tak ako ty nemôžeš vidieť. Vieš ty čo? Povedal som jej vtedy a od hladu mi tuhli uši. Osedlaj si ma ako koňa, dívaj sa za nás oboch a tak oberaj. Na to sme vyrazili do sadu a natrhali si jablok. Tými sme sa krmili až dovtedy, kým nás v jedno popoludnie neprichytil majiteľ a nevyhnal nás. Vtedy sme už boli skutočne v koncoch. Stáli sme na križovatke ciest a mne sa ešte raz, posledný krát, zažiadalo Ivy. Ale tak, aby to posledný krát trvalo čo najdlhšie. A tak som vymyslel, osedlaj si ma ešte raz. A tak som ju niesol, šiel som po celý čas, som bol v nej a ona sa pozerala na cestu, ktorú sme nechávali za sebou. Keď sa konečne všetko skončilo, povedal som. Viac nepatríme jeden druhému. Aj vtedy, keď sme si najbližšie, keď sa milujeme, ty sa pozeráš na jednu stranu, ktorou ja ísť nemôžem, a ja idem tou druhou, ktorú sa ty nemôžeš dívať, iba ak by som kráčal dozadu. Viem, kam ma zaviedli tvoje oči. Na pláž, medzi tých druhých, ktorí si vyberajú nové telá. Vyber si aj ty. Láska moja, ty, ktorá držíš moje telo v sebe, už som unavený. Nechaj ho výjsť zo seba, aby si odpočinulo v celej svojej šírke a ty si nájdi niekoho iného, kto ťa ponesie. A tak sme sa rozišli, ako sa rozchádzajú aj iní, keď sa všetko skončí.